Jar nám začala a v rámci jary, ako viete, všetko sa zobúdza, všetci sa začínajú viacej stretávať, všetci sa vytiahnu z tých svojich domovov a opäť sa chcú navoňať a vyniesť von. Pozývame vás, my dve so Zuzkou, na voňavé inšpirácie, voňavú jar, voňavé stretnutia, dotyk jary, zažite na vlastnej koži akokoľvek chcete, ale je dôležité, aby sme sa stretli, aby sme si vymenili energiu a dotera priniesla koncept toho, že sa môžeme stretnúť fyzicky a dokonca nielen na jednom mieste a v jednom meste, ako by ste si povedali, že zase to všetko bude v Bratislave. Vôbec nie, zabudnite na to. Dokonca v 3 mestách. A to je Košice 14.3., čiže začíname už tento týždeň, vlastne o 2 dní, takže môžete sa stretnúť s nami, s Miškou Začkovou, s Romanom a s ďalšími ľuďmi, ktorí prídu za vami fyzicky do Košic. Takže nenechajte si to ujsť, je to naozaj že veľmi dôležité. So Zuzkou Lukačovič sa môžete stretnúť v Banskej Bystrici budúci týždeň už v stredu 20. Fakt, že krásne, nie jednoduché, úplne, že najlepšie podujatie, na ktorom môžete byť, pretože tam bude Zuzka a so mnou sa môžete stretnúť v piatok 22. marca v Bratislave. Všetko sú to večerné, také 3-hodinové akcie, kde sa dozviete... Čo sa tam dozviete? Zuzi, povedz. Dozviete sa všetko to, čo je potrebné, aby ste vedeli esenciálne oleje používať. Dokážete si ohmatať veci, budeme spolu vyrábať vône, urobíme si masáž základnú ruky. Čiže je to príjemné stretnutie pre tých, ktorí sú nadšenými používateľmi esenciálnych olejov alebo sa nimi chcú stať. Takže to je tam, kde budeme spolu a kde si to ohmatáme, ovoniame a budeme sa spoločne naozaj že zabávať. Takže zoberte pod pazuchu kamarátku, s ktorou ste sa vždy chceli stretnúť, mamu, otca, svokru alebo kohokoľvek, nech si príde zažiť na vlastnej koži to, o čom vy stále rozprávate. Takže všetko sa zmení. Zmeníte svoje zlozvyky na dobrozvyky. No a v rámci toho, že nám začína jar, tak dotera pripravila aj špeciálny balíček, ktorý sa volá, že jarné osvieženie. A tento balíček nie je hociaký balíček, pretože možno ste si ho už všimli a našli ste si ho aj vo svojich kontách šťastných zákazníkov, ktoré tam teda máte vypísané. Ak ste tu noví, teraz kde si to nájdem? Nájdete si to vo svojom konte, prihlásite sa cez svoje jedinečné číslo, máte svoje heslo. Ak teraz rozmýšľate, že kde som si to napísal, no tak pohľadajte, alebo kontaktujte toho, kto vám poslal toto video, alebo toho, kto má plnú kabelku esenciálnych olejov a je to vaša kamarátka alebo známa, budúca, neznáma, budúca známa. Áno, takže určite sa spolu spojte a vysvetlím vám detaily. No, mne sa to naozaj že veľmi, veľmi páčilo. Dokonca so Zuzkou sme sa nevedeli dohodnúť, že kto ide o čom rozprávať, pretože ja by som najradšej rozprávala o všetkom a Zuzka tiež, ale ja si vezmem a uzurpujem tú česť, že vám môžem prezentovať novú zubnú pastu. A poviem vám k tomu jednu vec. Keď dotera predstavila túto novú zubnú pastu, to bolo na konferencii v Amerike asi v septembri, tak ja som si to celé pozerala a hovorím mojim deckám, že deti, že bude nová zubná pasta, tak my sme sa začali tak všetci tešiť v aute, že teraz som chvíľu rozmýšľala, že je možné, aby sa niekto tešil z obyčajnej zubnej pasty. Priatelia, je to možné. A táto nová zubná pasta je Supermint, kde máte zmes 4 druhov mety, takže viete si predstaviť, že bude taká sviežejšia, bude to úplne niečo iné, ako sme boli zvyknutí a táto zubná pasta, ja ju mám inak tu, vtipná vsúka, ja ju mám už dokonca tu a veľmi sa z nej teším. Vyskúšajte, nedá sa kúpiť samostatne ako samostatný produkt, ale zakúpite si ju v tomto veľkom jarnom balíčku. Ak chcete vedieť viac o ústnej hygiene a čo vlastne so zubami a ako to tu funguje, máme vynikajúci podcast spoločný so Zuzkou na tému, čo vám váš zubár nepovie. A naozaj ho odporúčam, aby ste si ho pozreli. Môžem ho potom aj nalinkovať v popise pod týmto podcastom. Ďalší produkt tam máme aký, Zuzi? Ďalší produkt máme zase limitku v rámci tohto úžasného balíka a to je zmes Evolve.
Po anglicky by sme to voľný preklad evolvovať, vyvinúť, naštartovať, proste niečo zrekonštruovať možno aj. Je to taká výnimočná sladkastá vôňa, čiže pre milovníkov tých ľúbivých, voňavých vecí. Je tam troška taký ovocný podklad, pretože je tam divoký pomaranč. Potom je tam najúžasnejší citrus, ktorý symbolizuje sebelásku a obnovu, a to je bergamot. Ďalej tam ešte nájdete kvety, a to je jazmín, lang lang a magnólia. To znamená, že, a ešte som zabudla neroli, kvietok neroli pomarančový, čiže je to také sladkasté, ovocno, kvetové, veľmi voňavé a čo má tá zmes urobiť s nami? Tá zmes nás má povzbudiť v naštartovaní sa v nových vzťahoch alebo v remodelácii vzťahov aj k samému, k sebe. Tak tá jar prináša taký ten život klokotajúci, takú tú radosť. Takže presne to naštartovanie, tie kvety a to upriamenie sa na naše medziľudské vzťahy a naše vzájomné vzťahy, aby boli v poriadku a aby teda každý sme opravili samého seba. Nikto nie je dokonalý. Perfektne, ale doplním k tejto zmesi, že ak si všimli, tak aj to zloženie je také, respektíve ingrediencie sú také, že upravujú, stimulujú a stabilizujú náš hormonálny systém. Čiže pri pravidelnom používaní dochádza k reálnej stabilizácii našich hormónov, ktoré, ako viete, v súčasnosti je to fakt, že obrovská téma cez rôzne segmenty. Používať môžete sem za uši, môžete sem kľudne aj sem, keď pôjdete v taxíku, ktorý bude naozaj že taký čudný, akom som bola ja minule, alebo na oblasť srdca, solarplexu, alebo kľudne aj to môžete potiahnuť. Zase moja obľúbená téma, ešte nižšie. Áno, dámy, môžete. Ďalší produkt, ktorý tam je v tomto balíčku, je Serenity Touch. To znamená, že Serenity určite poznáte, je to zmes esenciálnych olejov, špeciálne nakombinovaná tak, aby nám pomohli uvoľniť sa, vypustiť paru. Väčšinou sa používa večer, keď sa chcete skľudniť a navodiť si, alebo vlastne ten taký pocit ľahkých nôh, ľahkého spánku a aby telo tak vypustilo celú tú paru po týchto náročných dňoch, či už pre ľudí, ktorí aj nemajú problém so spánkom, poviete si, že ale však ja spím, áno, ale ako náhle si natriete ešte aj túto zmes priamo na telo, tak dochádza k ešte hlbšej relaxácii. Vyskúšajte si, veľa ľudí spí napríklad s tými hodinkami, čo merajú rôzne dĺžky spánku a vlastne upravujú tento cirkadiálny rytmus. Takže nech sa páči, pozrite si, porovnajte si, otestujte si na sebe, že aký to ešte bude mať vplyv na vás. Zuzi, niečo k tejto zmesi Serenity by si chcela povedať? Určite, okrem toho, že je takisto veľmi pekná, je to úžasná maznajúca vôňa takej čistoty a takého niečoho ako bábätko, mne to vonia, čiže veľmi maznavá, ľúbivá, jemnučká vôňa, tak Serenity viete takisto použiť, ak ste v období psychického stresu. To znamená, že nie len na spánok, ale aj v priebehu dňa si dať tie emócie do kľudu. Vieme, že stres je, dlhodobý stres je likvidačný na našu imunitu. To znamená, že dať sa do pohody, byť v kľude nie je z tabletky, ale dať si Serenity, budete krásne voňať, budete pôsobiť aj ukludňujúco na vaše prostredie, vy budete kľudní a zvládnete veci s väčšou rozvahou, nie v hneve, nie v úzkosti, ale spokojom v duši. Inakšie, toto sa mi veľmi páči, ďakujem, že si to povedala, lebo niekto to tak nazval, že my sme ako chodiace difuzéry a to je také pekné, že naozaj je to tak pekne vonia. Viete, že aj tá moja téma je nechemická domácnosť, nechemické parfémy a toto je fakt, že niečo potešujúce všetky zmysly na všetkých úrovniach. Nie je to len nejaký, že nastriekate a vlastne neviete aj čo, ale toto je proste to pravé, takto to voňať má. No a potom tam máme ešte takú krásotinku, určite ste si ju všimli a ak ste si ju nevšimli, odporúčam rozkliknúť a pozrieť sa na to, pretože aj mydlo môže byť multifunkčné, multiúčinné a môže byť ešte aj v krásnom balení. Teraz to máme ako limitku v tom takom hnedom krásnom skle, kto by to samozrejme doma nechcel mať. A keď sme sa so Zuzkou rozprávali a pripravovali túto tému, tak sme sa tak zasekli pri tom, že počuj, ale to nie je iba obyčajné mydlo. Že naozaj to nie je.
Vieš čo? Poďme im povedať tipy a triky, ako ho ešte môžete použiť. A teraz úplne, že držte sa, odpadnete. Zuzi, poď. No okrem toho, že toto mydlo oproti iným dezinfekčným a antibakteriálnym mydlám robí túto istú službu, má absolútne jemnú konzistenciu, nevysušuje vaše ruky. Ja, čo si umývam ruky non-stop, je to veľmi dobré, že nevysušuje tú pokožku, je veľmi jemnučké a preto ho vieme použiť aj s úspechom na našu napríklad masnú pokožku, alebo aj nemusí byť masná, čiže dá sa s ním normálne aj umyť perfektne tvár, obsahuje vlastne zmes olejov On Guard, čo je dezinfekčné, nie je to štiplavé, nie je to pálivé, je to mydlo úplne jemné. To znamená, že nie len na tvár, ale vieme ho použiť aj ako intimné mydlo a v prípade, že máme nejaké problémy, je to doplnkovou starostlivosťou pri problémoch ženských a že si ho vieme ešte aj dokvapnúť nejakou čajovníkou alebo levandulou, ale aj bežné dni ho možno použiť, pretože udržuje čistotu, pocit čistoty a takej sviežosti. To znamená, že toto mydlo okrem toho, že je aj veľmi výdatné, že nie, je to proste jedna fľaška, ale vydrží vám veľmi dlho, tak viete použiť aj rôznymi inými spôsobmi. Čiže aj napríklad teraz vám napadá umývanie rán. Hej, presne tu je to mydlo žiaduce, pretože ešte podporíte tú liečebnú, teda to, aby tá rana bola čistá, ak by, nedaj Bože, sa niečo také stalo. Alebo umývanie psov, mačiek, inej zveriny a hydiny, ktorú takisto máme doma. Ja to mám aj štandardne v kúpeľni, takže ja ešte som schopná s tým umyť aj umývadlo, aj čokoľvek ďalšie, pretože nepotrebujete vy tak veľa tých plastových, čudných fľašiek, ktoré sú inak aj škaredé. Proste toto budete mať v takejto krasotinke, kedykoľvek v dispozícii, v podstate na akékoľvek multifunkčné použitie. Takže toto je tento náš balíček, ktorý sme vám odprezentovali. Zároveň sme vás pozvali, aby ste vyšli z domu, vyšli von a išli sa s nami, aj so Zuzkou, aj so mnou, aj s ďalšími kolegyňami stretnúť osobne. A bližšie informácie ohľadom Spring Tour, kde sa môžeme vidieť spolu, môžete za nami prísť, čokoľvek sa spýtať a my budeme radi, tak nájdete na facebookovej stránke Tera Mia cítim sa dobre. Terra ako zem, Mia cítim sa dobre. Takže si ju vyhľadajte, požiadajte o pridanie a vyskrolujte si informácie ohľadom úžasnej túry jarnej, alias voňavá jar a my sa na vás tešíme. Môžete zobrať kohokoľvek, vlastne aj toho, kto nepozná ešte esenciálne oleje. No tak takých úplne, že všetkých a najviac, lebo keď sme sa minule rozprávali ešte s kolegyňami, tak naozaj, že stále je viac ľudí, ktorí olej nepoznajú ako tých, ktorí poznajú, takže kým všetci nebudú poznať esenciálne oleje, tej roboty máme dosť, takže sa veľmi na vás tešíme a veľmi radi vás budeme informovať a môžete si to teda navoňať a vyskúšať. Takže vidíme sa a tešíme sa, že nám prichádza jar. Zuzka, ďakujem ti veľmi pekne. Ahojte. A ja ďakujem, ahojte, teším sa na vás.